Ahoj, ja som Ján, som zoológ a cestovateľ a cestoval som veľa po svete. Dnes pracujem v tejto zoo, ale predtým, ako som sem prišiel, stalo sa mi niečo úžasné. A dnes vám o tom poviem. Bolo to pred 2 rokmi. Takto, cez adventné obdobie. Mal som ísť na záchrannú misiu do Afriky. Prišiel som tam. Afrika je úžasné miesto. Poznal som tam jedného starého muža, s ktorým som sa veľmi spriateľil. Ale starý pán dostal ťažkú chorobu. Bol to veľmi chudobný človek. Mne, ako najbližšiemu priateľovi, odkázal starý kabát. Pokorne som prijal dedičstvo, aj keď trochu som nechápal, na čo mi bude kabát v horúcej Afrike. Ale siahol som do vrecka kabátu, a odtiaľ som vybral starý papier. Chvíľu som sa naň díval a potom som to uvidel. Bola to akási stará mapa. Asi k pokladu. Spočiatku som tomu neveril. Však čo som v rozprávke, aby som hľadal poklad. Ale čoraz viac ma to lákalo. Tak si hovorím, za pokus nič nedám. A vydal som sa po stopách mapy naprieč Afrikou. Ako som šiel cez príšerne horúcu savanu, uvidel som rodinu surikát. Potešil som sa, že vidím niečo milé uprostred tejto nehostinnej horúcej savany. Potom, ako som sa na ne díval, nepozeral som sa pod nohy a zakopol som o rýl, ktorý stál v ceste. Nechápal som, čo robí na savane rýl, ale neprikladal som tomu dôraz. Asi ho tam niekto zabudol, vravel som si. Kráčal som ďalej a zrazu našliapol som na podozrivo uložené lístie. A skôr ako som sa mohol nad niečím začať uvažovať, tresk, zrútil som sa do jamy. A v tom mi to celé došlo. Niekto vykopal tým rýlom túto jamu, aby chytil zvieratá do pasty. Pozrel som sa okolo seba a uvidel som, že v jame nie som sám. Počul som šuchot. Bál som sa. Skoro som sa poskladal od strachu. Napriehol som ruku s rýlom pre prípadný konflikt, ale v tom